Zoraďovanie údajov. Máme také zadanie, že čísla v stĺpci A máme zoradiť od najmenšieho po najväčšie. Postup je nasledovný. Označíme bunky, ktoré chceme zoradiť a zapneme zoraďovanie. Sú vlastne tri možnosti. Na karte domov môžeme toto zoradiť od najmenšieho po najväčšie. Tento istý príkaz nájdeme aj v karte práca s údajmi od A po Z. Najjednoduchší spôsob je stlačiť pravé tlačítko. Máme tu zoradiť a od najmenšieho po najväčšie. Toto sa používa pri jednoduchších údajoch. Keď máme viacej údajov v tabuľke, vtedy odporúčam vlastné zoradenie. Máme napríklad takúto úlohu. Máme zoradiť v tejto tabuľke vlastne údaje tak, aby v stĺpci C, kde je zárobok, boli hodnoty od najväčšieho po najmenšie. Môžeme si tu všimnúť, že niekde máme rovnaké hodnoty, či vlastne potom môžeme určiť druhé kritérium, podľa čoho sa tieto hodnoty zoradia. Postup je nasledovný. Zase označíme bunky, ktoré chceme zoradiť a na karte domov v tomto menu zase dáme vlastné zoradenie. Objaví sa nám takáto tabuľka, kde vlastne si môžeme sami vybrať, podľa čoho chceme zoradiť. Či vlastne podľa zadania máme zoradiť podľa zárobku. Tu nastavíme či chceme podľa hodnotu alebo písma bunky, čiže v tomto príklade je to hodnota. A ako ich chceme od najmenšieho alebo po najväčšie, podľa zadania máme to od najväčšieho po najmenšie. Potom môžeme pridať ďalšie kritérium, čiže pridáme úroveň a vlastne potom zoraďujeme podľa poradového čísla. Tam sme dali od najmenšieho po najväčšie. Potvrdíme OK a údaje máme v tabuľke zoradené. Tu si môžeme všimnúť, keď napríklad tento september, október zárobok je rovnaký, tak zoradilo to vlastne potom podľa poradového čísla.